Počujete? Moje mesto a moja ulica. A to sme my, môj ocko a ja, Mimi. Nemyslíte si, ja nespím. Viete, ja som slepá. Svet vidím rukami a ušami. Aj svoju najlepšiu kamošku Lízu takto vidím. Je s ňou veľká zábava. Neveríte? Tak sa poďte pozrieť. Keď prší, je taká nuda. Mne sa to páči. Počúvaj, ako bubnujú kvapky. Ale je zima, mokro. Haš! Môj táto vraví, že proti chorobe sú najlepšie vitamíny. Nedáš si? Ja mám cukríky. Tiež sú oranžové. Ale nevoňajú tak pekne ako ozajstný pomaranč. Ale sú sladšie. Tie cukríky spievajú? La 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 la. Stačí. Ide to odtia. La la. Ja som Melania Spevava. Dobrý deň. To vy tak pekne spievate. Áno, muzikanti vravia na to, že mám v hrdle čisté zlato. Len bez rozpakov. Ja zbožňujem divákov. Dnes večer mám premiéru a keď spievam, nemám mieru. Ja spievam si v daždi, hneď šťastný je každý. Niečo vám tam strašne škrípe a vrzga. To je koniec mojej kariéry. To nemôže byť len tak. To musíme vypátrať. Bude hlasovod. Hlasovod? No, potrubie, ktorým ide hlas. Moja hudba krásne chrapčí. Chrapčí. Zaťahnem hlavný prívod hlasu. Z tých jej tónov sa mi nohy trasú. Skvelé miesto som si tu našiel. Založím kapelu Hrncový kašel. Rachod, lomos, paráda. Pán vírus to tu ovláda. To kvôli vám, teta Melania, stratia hlas. A večer má ešte... Premiéru. Pustite jej hlas von. Aj my spravíme premiéru. Trúby vám nájdem na mieru. Ak si so mnou zahráte na chrapľavý kašel, snáď by som tej speváčke dáku pomoc našiel. Naozaj? Jasné. Vráťte hlas, tete Melány. Čo vás zase chytá rapel? Najprv hrdlo ozvučí môj hrncový kašel. Hrncový hrniec, bum, to je zvuk. Hrajte, buchocte, nech je tu hluk. Ale potom už pustíte ten hlas. Sľubujete? Jasné, ale ešte chvíľu hrajte a riadny hluk vydávajte. Už pustite ten hlas. Nikdy. Tak to otvoríme sami. Mimi, uteč. Líza, neboj. Zachránim ťa. Vedel som, že budeme kamaráti. Pomáj. Výborne. Krásne buchoceš. Teta Melania, skúste ešte raz zakašľať. V hrdle zostala Líza. Tak to radšej nie. Čo ak celkom prídem o svoj hlas? Počkať, proti vírusom sú predsa najlepšie vitamíny. Volal ma niekto? Do boja sa mi zachcelo a tuším, tu moje meno zaznelo. Jeden vírus obsadil hrdlo tety Melánie a uväznil tam aj moju kamošku Lízu. A ukradol mi môj hlas. Kde choroba otravuje, tam agent vitamín zasahuje. Ide sa. Páterne,
B12 vysáva. S vírusom to zamáva. Ale dajte pozor, niekde je tam aj Líza. Á, už ho vidím. Tam je ten zloducha nevítaný host. Už mám toho zákrného týpka dosť. No počkaj, paľba začína. Vitamín C zlikviduje zlosina. Nejde to! Dovolíte? Na to treba riadne svaly. A to sa vitamínom darí. Ja už budem radšej jesť aj naozajstné vitamíny. Nie len cukríkové. Musíme sa rozlúčiť. Treba inde zakročiť. Na rozlúčku zdravia plná bomba od agenta Vitamína. A nezabudnite prísť na premiéru. Ja spievam si v daždi, hneď počuje každý, že môj nádherný hlas ľahko očarí vás. Mami, a urobíme si zajtra vitamínovú bombu? No, ak pritom nevyletí dom do povetria, prečo nie? Tato, a poznáš tú pesničku o daždi? Myslíš, prší, prší, len sa leje? Nie, myslím tú, v ktorej sa spieva o tom, ako sa spieva v daždi. Aha, ty myslíš túto. Ja spievam si v daždi, že s Mimi som šťastný. A tak strávime zas krásny, veselý čas.